Do Brazílie si určite donesiem žabky, lebo viem, že tam bude veľmi, veľmi teplo. Ale tým, že taktiež nemôžem chodiť úplne vo voľnom oblečení, pretože človek reprezentuje Lekárov bez hraníc, takže si musím doniesť aj nejaké dlhé oblečenie, ale asi nejaké také, ktoré by mohlo byť vzdušnejšie, nech sa tam proste neuvarím. S dlhými rukávmi, aby ma komáre neposekali. Určite si pozriem počasie a podľa toho si zoberiem oblečenie, ale žabky si beriem so sebou na 100%. Zopakujem si portugalčinu, keďže je to jazyk, ktorý absolútne zbožňujem a veľmi ma zaujíma, ale je to jazyk, ktorý zase neviem úplne ideálne, takže budem sa asi na to trochu viac pripravovať a budem sa snažiť nadobudnúť nejaký brazílsky akcent, ak to bude v mojich silách. A v neposlednom rade donesiem určite nejakú čokoládu alebo možno niečo, čo sa po ceste nerozpustí, aby som teda mohol to doniesť vlastne svojim kolegom.